Pavol Dobšinský, prostonárodné slovenské povesti Zvezok druhý Neverná žena Podal Mikuláš dohnaný z Trenčína Rozpráva Janko Boto Kde bolo, tam bolo. Dosť na tom, že bolo. Boli raz dvaja chudobní ľudia a mali jedného chlapčeka otec a mať sa usilovali z neho hodného chlapa vychovať. Hneď od mala, otec ho vodieval po horách, po skalách, v lete, v zime, kde na drevo, kde na poľovačku so sebou. Tu sa Šuhaj s mnohým nebezpečenstvom stretával, ktorú ho skúsený otec premáhať učil. Večer zas, ako si chutne zajedli, mať ho pri košku peknými poviestkami zabávala. Tak, pomaly vyrástol z chlapca hodný šuhaj. Mocný, smelý a dobrého srdca, že mu nebolo dokola páru. No, povedá raz svojim rodičom. Keď ste ma takto hor vychovali, teraz už pôjdem do sveta sprobovať si raz aj ja moje šťastie. Doma sa mne to už tak nevidí. Odhovárali ho otec i mať, že ako oni bez neho budú. Ale on nič. Len si vzal do ruky paličku, gúbokú kapsičku, odobral sa od svojich rodičov a šiel vo meno Božie. Ide on dlho. Ide horami, dolami, rudnými cestami. Až raz, pekne, krásne, v prostred širokých starých hôr zamrkne. Čože tu robiť, Bože môj, v tejto pustatine? Tu mi zostať nemožno o ľuďoch, o dákej dedine, ani chýru, ani slichu. Už ako je, tak je. Musím ďalej, kým ma noc nezastihne. V tom, ako tak rozmýšľal, natrafil na jeden starý chodník. A tým chodníkom stúpal húštinou v dobrej nádeji, že len tak z neho tieklo. Už mu pomaly aj skrvavené nohy začali službu vypovedať, ale on nič, len ďalej sa podkýňa až sa raz, nedaleko pred ním, jedno svetielko zablisne. Hoj, povie uradovaný, predsa raz, predsa nájdem nocľahu. Čím bližšie prichodí, tým sa mu svetielko krajšie blišťalo. Len keď raz vidí pred sebou jeden čierny zámok. Ide dnu, ako by ho volal. Prejde cez bránu dvor svetlice ale nikto sa mu neukázal. Bože, čo je toto? Taký veľký zámok a ešte som v ňom ani živej duše nezbadal. Naostatok prišiel do samotnej pokojnej izby a tam vidí jednu starú ženičku s okuliarmi na nose, ako v jednej veľkej knihe číta. Starka bola do tej knihy tak zamorená, že ani nezbadala, keď milý šuhaj dnu vkročil. Len keď sa poklonil, pamodaj dobrý večer, pani matka. Vtedy zdvihla oči a prívetivé mu povedala. Pán Boh daj, si môj, pán Boh daj. Kdeže si sa ty tu vzal? Veď tu nechyrovať ani vtáčka, ani letáčka, nie je to, že by človečika. Ach, stará matka, pustil som sa do sveta službu hľadať. A teraz ma tu noc zastihla. Prosím vás, či by ste ma neprenocovali? Oj, prečo nie? Vďačne. Odpovie mu starka. Prenocujem ťa a príjmem ťa aj do služby, ak si náda čo súci. No, veď uvidíte, že ja sa v žiadnej práci nedám zahambiť. Vidíš, povedá starka. Tu budeš mať ľahkú prácu, len mi budeš tieto knihy tu vše čítať. Lebo moje oči sú mi príslabé a to budeš robievať za tri roky. Teraz povedz, ako sa ti to zdá a čo budeš žiadať za tú službu. Ach, nuž stará matka, vedia ja sám neznám, čo by som mal za to pýtať. Čo myslíte, to mi dáte. Veď viem, že ma neukrivdíte. Keď teda pristaneš na mne... Dobre. Teraz sa trochu najec, vyspí sa a ráno do práce. Doniesla mu starká večeru, nachovala, napojila, uložila do postele, ako jeho vlastná mať. Sotva začalo svítať, hneď milý šuhaj vstane, obriadi sa a ide k starej matke s dobrým ránom. Táto ho zase tak prívetivo privítala, opatrila a pustila sa s ním o všeličom zhovárať. Vina ho, ako sa to má čítať z tých kníh. A on to za pár dní všetko pochopil. Keď mu už čítanie dobre išlo, vzal jej tú knihu z rúk a začal jej čítať s takou chuťou, že sa mu kečka len tak parila. A to tak deň po dni, týždeň po týždni, až do tretieho roku. Tri roky mu preleteli, ani sám neznal ako, bo mu dobre bolo. Zavše si len čítal a čítal z tých kníh všeličo od výmyslu sveta a to zo dňa na deň náchodil všedač krajšieho a krajšieho v nich. Len mu to raz starká povie. Núž, syn môj, či vieš, že si už tri roky u mňa? Tvoja služba je už skončená za tvoje ustávanie ti dávam tu na toto oblečenie. To je hľadže takvo, že keď sa doň oblečieš, žiadna gulika ani šabľa ťa nechytí. A ešte ti dám aj túto muličku tam dolu v chlieve. Keď si hľadže na tú sadneš, hneď sa ti na táto premení. Teraz choď, Vomeno Božie, kde sa ti len páči? Si mocný, múdry a pobožný. Všade budeš šťastný, keď sa kdekoľvek pohneš. Len si daj dobrý pozor na svoje veci, aby ťa falož ľudská o ne nepripravila. A keby ti bolo ešte dačo potrebnú, len ku mne prídi a ja ti budem na dobrej pomoci. So slzami jej ďakoval za tie nadobyčajné dary. Poobliekal sa do tých šiat, vyviedol tú muličku a sadol na ňu. Táto sa hneď pod ním na tátoša urobila. Ešte raz sa obrátil k ústarkej, slzy mu vypadli a s Bohom stará matka, zvolajúc, dal sa do letu ponad hory, ponad doly. Vrchy sa pod ním ako mravení s káhem žili. Celé kraje ako tvône oblakov popodeň preletúvali. Tak letel, až priletel do jedného mesta. Vníde do hostinca a spytuje sa. Hostinský, čože tu nového? Ten mu odpovie. Nuž, čože by bolo, iba zlo. Náš král, át... Vojnu vedie so susedným kráľom už od nepamäti sveta a dosial ho premôcť nemôže. Už ani vojakov dávať nestačíme. Boh vie, čo bude s nami. Šuha, ako to vypočúval, oddýchol si a pochodil trocha. Naraz si on vysadne na svoju muličku a hýbaj prosto ku kráľovi. Príde pred kráľa a spýtuje sa, ako to, čo to s tou vojnou stojí. Kráľ mu všetko vyrozpráva o tých mocných bitkách, koľko sa už krvi povylievalo a to až doposiel nadarmo. No, povedá Šuhaj, nič sa nebojte, najjasnejší kráľu, tomu všetkému bude raz koniec. Len mi dajte 20 hodných Šuhajov na koňoch a všetko bude dobre. Dobre, lebo nebárs, pomyslel si kráľ, ale už ako bude, tak bude. Už mu tých 20 chlapov len dám. Privolil teda ku všetkému a slúbil mu, keby ho v skutku od toho nepriateľa oslobodil, kráľovskú odmenu. On teda pojme so sebou tých 20 šuhajov a hýbaj proti tomu nepriateľovi. Nebolo mu treba dlho hľadať, lebo hneď z vršku zazrel mesta a dediny, ako sa kúria a ako sa blíští po šírom poli rozloženú vo vojsko. V oblakoch dymových krvavými cestami sa raz priblížili až k samotnému vojsku. Vytiahne šabľu a zvolá. Za mnou, chlapci! A vrazí ako hrom do nepriateľského vojska. Naraz krvavý zákos vyťal až k samotnému kráľovmu šiatru a chlapci za ním rúbali na dve strany ako to videl nepriateľský král, že to nie je žart, sadol na konia a hýbaj kade ľahšie. Ten vybrdol šťastlivé, ale jeho vojsko zostalo na širokom poli do nohy vyrúbanú. Šuhaj víťaz sa vrátil do mesta, kde ho už veľký král pred bránou s celým svojim dvorom čakal. Víta ho, ďakuje mu pohnutý za oslobodenie, potom chytí ruku svojej peknej céry a podá mu ju. E, tu máš, syn môj, odmenu slúbenú a polovicu kráľovstva s ňou. Bola tu potom svadba, akej viac nebude. Po svadbe začal nový kráľovič s mladou ženou prežívať blahoslavené svoje dni za jeden čas. Ale to dlho nebolo. Lebo starý kráľ raz umrel. Tu sa teda všetká starosť na hlavu mladého Šúhaja zvalila a on sa už nemohol len so svojou ženičkou zabávať, ale aj krajinu veľkú riadiť musel. O krátky čas sa stal veľkým panovníkom, že mu nebolo páru na okolo. Poddaní jeho si ho ctili a milovali, lebo ich aj on miloval a staral sa o nich ako o svoje deti bola radosť a spokojnosť v celej krajine. Len tá jeho ženička nebola celky spokojná, keď videla, že sa on o krajinu viacej starie ako o ňu. Neskôr sa tiež len chladno začala k nemu mať. Potom sa ale raz aj s tým susedným kráľom, čo ho tak bol zmlátil, pekne krásne obznámila. A na ostatok začala s ním proti svojmu mužovi aj čertov zamýšľať. Raz sa na tom uzniesli, že akokoľvek milého kráľa na druhý svet poslať musia. Šípili oni, že je jeho moc nie inde, ako v tých šatách, z ktorých sa on nikdy nevyzlieka. Ale tie to ako dostať? Oj, povedá kráľovná, nič sa neboj, však ich ja dák dostanem. Kráľovná sa začala svojmu mužovi zaliečať. Líškala sa mu a chválila tu jeho moc a slávu. Kráľ sa ale ničoho neobmýšľal, len si kráľoval a panoval pokojne. Po nečase mu donesie pekné biele šaty. Pozri, že mužík môj, čo som ušila. Preobleč sa mi, preobleč sa už raz. Veď sa to nesvedčí v takých čiernych hábách. Hľadže, od by si sa ešte nepreobliekol. A potom ho začne obľubovať, boskávať, prosiť, kým jej to len kvôli neurobil. Keď sa už bol preobliekol, po obede zase príde líškajúci k nemu, že aby si trochu odýchol, že mu bude ískať. Králi si položil na jej lono hlavu a ona mu íska. Íska až raz pekne krásne zaspal. V tom mu neverná žena odpáše potichu šabľu, zavolá na prekúpených sluhov, tí ho naraz schytili, zviazali a na márne kusy rozsekali. Tie kusy kázala do jednej plachty pozberať, zviazať a na tú jeho prašinu položiť, že by ho vraj zaniesla, skade prišiel mulička s rozsekaným svojim pánom išla prosto k ústarej matke. Táto, ako ju zďaleka zazrela, hneď vedela, čo je vo veci. Výjde na dvor, sníme plachtu z mulice a vysype tie kúsočky na jedno korito. Pekne ich vo vode popremýva, poskladá kus pokuse, pomaže akousi masťou a šúhaj sa postaví hore na nohy pretierajúci oči. Ach, povedá, čiže som si oddychol. Hej, veď by si si ty bol na oddychoval, keby ja nie, povie mu starka. Ale hľadže, ty musíš ešte za rogu mňa slúžiť, bo vidím, že si ešte do sveta nesúci. Nedbám, keď tak chcete. Preriekol šuhaj a oddal sa znovou chuťou do čítania. Keď už rok prešiel, rečie tá stará babka Gunášmu Šuhajovi. Syn môj, už si sa dosť naučil, teraz už tá budeš bezo mňa. Ale na ostatok mi dačo ešte kvôli urobíš. Vidíš tam ten dub pred odvermi a pod ním ten kameň? Ten kameň zodvihneš, nájdeš tam jednu starú šabľu, tou šabľou mi najskôr ten dub zotneš a potom... No, ale sa skoraj len chý do práce. O tom potom. Šúhaj zodvíha veľký kameň, nájde tam jednu vyštrbenú škrablicu. No, pomyslel si, s tou ja tiež dneska ten dub zotnem. Ale ako pár raz zatne, vidí, že je to veru inakšia šabľa, ako si on myslel. Tak rúbe s ňou, rúbe ten dub, ale ako dotne do dúpneho, tu sa razom vykydne z neho plno hadov ako hrubé povrazy a všetky doň začnú sa viť okolo neho. Ale on nič, len rúbal, kým sa rúb nevyvrátil. Len keď už bol s ním hotový, začal sa z tých hadov otriasať. Začal ich sekať, trhať, ale to všetko darmo. Tie sa ešte len tušie naň obsnúvali. Tom výjde starka na dvor. Syn môj, daj si pokoj, to ti nespomôže. Len keď mi ešte jedno naostatok vôli spravíš. Vidíš máš v ruke šabľu. Urob mi to dobrodenie, zotni mi hlavu a bude všetko dobre. Šúhaj sa zadivil nad takýmto dobrodením a zvolal. Nie, stará matka, to nemôžem urobiť. A čo sa nikdy od tých pluhákov neoslobodím? Ale starka mu povedá. Urob mi to, urob kvôli. Veď mi to bude najväčšia odmena od teba za moje dobro. Čože mal chudák robiť? Zodvihne teda šabľu, sekne a hlava odpadla na zem. Tu sa zrazu starka na peknú mladú paniu premení. Hady zmizli a na ich miesto plno mladých ďakujúcich mu kniežat okolo neho a okolo krásneho zámku behalo. Sem tam plno uradovaných sluhov. Potom mu riekne tá mladá pani. Vidíš, ja som kráľovnou tohto kraja a toto sú moje deti. My sme boli s týmto celým krajom, tak ako si nás našiel, od nepamäti sveta zakliaty. Teraz ale, keď si ty náš rodný strom a mne hlavu zoťal, oslobodil si nás všetkých a my sa ti poďakúvame za tú vernú službu tvoju. Po veľkej hostine sa náš šuhaj odobral od kráľovnej. Tá sa mu ešte raz poďakovala, bohate ho obdarovala a ako len najlepšie znala, na cestu vypravila. Tak si on ide cez hory, cez doly, bez čarodejných šiat, bez šabličky, bez muličky, sám ako palec. Ale nač by mu to aj teraz bolo, keď on má raz v hlave celý kunšt čarodejnícky. Šťastlivé sa dostal až k tomu mestu, kde jeho žena s nepriateľským kráľom prebývala. Tu prvého chudobného človiečika, s ktorým sa stretol, osloví. Počuj, dobrý človek, choďte že do brány. Tam nájdete jedného konia, zavedte ho do zámku ku kráľovi a predajte mu ho za 100 dukátov. Tie dukáty budú vaše za ustávanie. Tento sa hneď na to podvolil a šiel ku bráne. Medzi tým sa náš šuhaj premenil na pekného koníka a chudobný človek, ako dochodil k bráne, vidí tam už hrabkať krásneho žrebca. Že mu v celej krajine páru nebolo. Dlho nerozmýšľal, chytí ho za kantár a odvedie do kráľovského domu. Kráľ, ako ho zazrel, dobre sa nezdivel hneď za ním a čomu aj kráľovna volala z obloka. Nekupuj, nekupuj, zle bude, to je mrcha kôň. On ho vera len kúpil za tých 100 dukátov. Ale sotva peniaze boli vyčítané, už kráľovná s kríkom zbehla dolu: Tam mi toho koňa, zabite ho na skutku, ja toho koňa poznám, to je nešťastný kôň. A začne kráľa trápiť a unúvať, že by ho dal priam zabiť a zabiť. Na ostatok, keď videl, že kráľovná toľko lamentuje, prísľúbili jej, že ho na ráno naraz dá zmárniť. Medzi toľkými divákmi pozeralo aj jedno mladú krásno dievča, čo obsluhovalo okolo kráľovnej, na toho pekného žrebca. A nemohlo sa dosť načudovať, ako len môžu takú krásnu zviera na smrť odsúdiť prišlo ono večer do maštale, že by sa ešte mohlo naň podívať. Ako sa tak naň díva a ľutuje krásneho koníka, prehovorí ten k nej. Počuješ, duša moja, keď ty máš ľútosť nado mnou, teda ráno, keď ma budú zabíjať, príď a drž pred sebou biely ručníček. A keď prvá kvapka zo mňa naň kvapne, choď a zahrab ju pod oblok kráľovi dievča mu to prislúbilo. Ráno, keď svitlo, vyviedli koníka na dvor. Začali ho šablami rúbať, kým ho len nerozsekali. Dievčatko tiež tam bolo a keď mu proušia kvapka na ručník zafrkala, bežalo s ňou a zahrabalo kráľovi pod oblok. Kráľ na ráno, ako vyzrel von oblokom, vidí pod ním v záhrade krásny rozvinutý strom díva sa naň, díva s útechou a rozmýšľa, kde by sa tam mohol vziať. Tu v dnu kráľovná a ako jej ho ukáže, tá hneď dobre nezamdlela od strachu. Tá ho povedá, tá ho daj vyťať, ja ho poznám, to je nešťastný strom. Dosť ju král prenahováral, že taký krásny strom vyťať, že čo sa jej to robí. Ale tá, zavše len zostala pri svojom a kráľ jej na ostatok prislúbil, že ho na ráno dá vyťať. O tom sa dopočulo zase to dievčatko. Išlo do záhrady, že by sa nadívalo ešte na ten krásny strom a ako sa tak naň díva, prehovorí tento k nej. Počuješ moja duša, keď máš toľko ľútosti nado mnou, na ráno, keď ma budú stínať, vezmi ten íverček, čo ku tebe frkne a choď ho do jazera hodiť, čo je v prostred kráľovskej záhrady. Dievčatko slúbilo, že tak urobí. Keď na druhý deň ráno ten strom rúbať išli, išlo tam aj milú dievčatko. A ako náhle prvšia triesočka k nemu doletela, zodvihla ju a zaniesla do jazera hodiť. Tu sa tá triesočka hneď na zlatú kačku premenila. Po obede išiel sa kráľ po záhrade prechodiť, príde až k tomu jazeru a vidí na ňom tú zlatú kačičku plávať. Díva sa, díva sa na ňu a čím sa viac díva, to ona bližšie a bližšie k brehu ide. Hej, povedá, keby som ju mohol chytiť, to by bolo s čím sa kráľovnej zavďačiť. A tu sa vyzlečie z tých svojich čarovných šiat a pustí sa do vody za kačkou. Kačička si dala až k sebe pristúpiť, len keď ju už chcel chmatnúť, zamorila sa a vykúkla zas nedaleko pred ním. Tak ho vodila, vodila od kraja až na prostriedok, kým raz milému kráľovi kečka nesplovala. Dosť sa on tam metal, volal, ale mu nikto neprišiel na pomoc. O chvíľu aj volanie, aj trepetanie sa prestalo sadol na spodok. A ani chýru, ani znaku viac o ňom. Zlatá kačka zatrepotala krídlami, zletela na breh a tam sa naraz na pekného šúhaja premenila. Šúhaj obliekol svoje starodávne šaty, opásal šabličku a poď k nevernej žene. Táto celá zdúpnela, keď sa pred ňou postavil jej prvší mužík. Potom, keď k sebe prišla, začala prosiť, odpytovať, ale on na to nič nepodbal. Hneď kýdal zvolať súd a nevernej žene naraz čítali sentenciu, že ako ona dala svojho muža rozsekať, teraz nech ona bude rozsekaná. To sa hneď aj vykonalo. Ubiedený ľud bol uradovaný, keď videl, že ich dobrý kráľ zase nad nimi kráľovať bude. A ešte väčšmi sa radoval o chvíľu, na novej svadbe kráľovej s tým pekným dievčaťom, čo ho od väčšitej smrti bolo zachránilo. Vtedy tam potom bolo do spevu, bolo do radosti, bez konca kraja. Ak sa ti táto audiorozprávka páčila, podpor nás prosím svojim odberom, lajkom alebo komentárom. Ďakujeme.